Je kúsok pod Sidorovom. Rozbitý som jak sračka. Ešte pár metrov. Potom zbehy dole. Ešte s malými prehúpmi. Ale mám dosť. Ahoj, ahoj. Dobré ránko. Najdišiel deň B. A máme tu preteky Ultrafatra, na ktoré som sa pripravoval posledných 20 týždňov. Dokopy nabehal 800 km, prevýšením cca 30 km. Takže nech sa ukáže, ako som trénoval. Verím, že som pripravený, ale určite tam je nejaká nervozita, keďže je to prvé takéto bežecké podujatie pre mňa. Je to 55 km s prevýšením cca 3800. Odhadujem čas nejakých 10-11 hodín, takže ideme sa troška rozcvičiť. No a pomaly anštart, za pol hodinku začíname. Hej, mám aj support, túto manželku, aj s našim budúcim potomkom. A budú ma čakať na trati, na dvoch miestach, aj moji rodičia. A rozcvičku máme. Prebieha registrácia. Za sebou cca 2,5 hodiny. Nachádzame sa kúsok pod Majerovou skalou. Prvá občerstvočka za nami na Starých horách. No zatiaľ dosť v pohode. Šetrím sily. Idem podľa nejakých medzičasov. Konca mám náskok nejakých 50 minút. Či tomu, čo som si navrhol. No a uvidíme, čo ďalej. Chcem len dobre cítiť. Tak zhruba od Borišova alebo od Pluskej začneme rozbiehať, ale to je ešte ďaleko, všetko sa môže stať. No zatiaľ parádička, aj počasie je super, keď vlastne, že by mohlo pršať okolo obeda, takže uvidíme. Zatiaľ. We'll be right back.
20. kilometer, 2000 výškových, 3 hodiny 45. Nachádzame sa za ústretkom, smerom k Ploskej. Tam bude ďalšia občerstvovačka na chate pod Borišovom. Zatiaľ všetko podľa plánu, stredné tempo. Začínam troška cítiť nohy, ale nič strašné. Prichádzame na chatu pod Borišovom, to je ďalšia obstrukcia. Čaute. Takže na chate sme sa občerstvili, doplnil som vodu. Teraz sme si čakali taký dlhší úsek bez občerstvovačky, následujúca až na Smrekovici. Preto nám ešte je Plosku, ktorá vôbec není ploska z tejto strany. Takže čaká nás nejakých 200-250 výškových v celkom malom úseku. No a potom bude zase taká bežecká trať až pod Rakitou. No a tam sa vám prihlásim zase. Za sebou 33 km, 2500 výškových a stúpame na Rakitov. To je celkom výživné stúpanie, nejakých 200-300 výškových na dosť krátkom úseku, ale medzičasy sú super, dosť veľký náskok, sa pol hodinku voči rozpisu, je parádička. No, aké to stúpanie pred nami. Kilometer, 2800 výškových. No a musím priznať, že ma chytá prvá kríza. Ten výšľap na Rakitov bol troška moc. Ale to rozdýchame. Už za chvíľu na Smrekovici a to už iba kúsok. Tretí kilometer, 3100 metrov nastúpané, cca nejakých 12 kilometrov do cieľa, nejakých 600-700 výškových ešte. Čas 7.24, čiže pod 10 hodín, to vyzerá stále nádejne, no ale už mám toho dosť, ale proste dáme bomby a vymačkneme poslednú energiu. Krízu som asi prekonal. Zlyhalo mi aj zásobovanie na Smrekovici. Bola nejaká havária na Donovaloch, tak sa tam Lenka nestihla dostať. Ale tak čo už, aj takéto situácie sa stávajú. Našťastie som mal záložný gel,
ktorý ma nakopol a ideme ďalej. Od Malinného brda. Tam nás bude čakať zbeh po zjazdovke, čiže kolena dostanú na prdel. No a cítim sa rozbitý, ale nevadí, už sa to blíži do konca. Máme 47,8 km, 3250 výškových, takže čaká nás tam ešte taká lavotka, výstup na Sidorovo. To je asi najstrmší kopec celého dňa, ale našťastie tam nie je nejak extrémne prevýšené, nejakých 200-300 metrov. Chcel som povedať niečo o výžive, tak mám sem šupne teraz také video. Ja som si nachystal 9 jedál. Je také pravidlo, že cca každú hodinku by som mal prijať 300 kalórií. Ako môžete vidieť, to je nejaká rozmanitosť. Začnem nejakým takým tukším jedlom, toto sú rýžové gule. Toto mám nejaké burizované tyčinky a postupne, ak bude pribúdať čas, tak zloženie jedla sa mení skorej na takú gelovitú stravu. Človeku to už potom menej chutí. Tu sú ešte nejaké piškoty, asi gely, aj spolu s kofeínom. Takže uvidíme, ako to dneska pôjde. Ako to býva zvykom, plány sa menia. Tých 9 jedal určite nezjem, takže bolo to troška moc. I keď akože podľa nejakých tabuliek a knižek by to tak malo byť, tých 300 kalórií za hodinu, ale vôbec mi nechutí, už do seba cpem iba gely, najlepšie kofeínové, čiže už to nejako dobojujeme. Kúsok pod Sidorovom, rozbitý som jak sračka, ešte pár metrov, potom zbehy dole, ešte s malými prehúpmi, ale mám dosť, ale keď všetko pôjde dobre a nešmiknem sa tam, lebo začalo pršať, tak to bude po 10 hodín. Kdyby som Evo povedal, že budem taký šťastný, že vidím Ružomberok. Ako sa cítiš? Pohode, rozbitý.
Dnešné video zakončujeme symbolicky v Dolnom Harmanci. Práve tuto, tento kopec za nami bol miesto štartu pred pár hodinami. Som veľmi spokojný s výsledkom aj celým behom. Mal som taký tajný cieľ, že by to bolo teda po 10 hodín, ako som spomínal, skoršie, a finálny čas bol 9 hodín 20, čo je teda úplne že super, takže sa teším. No a celkovo beh bol parádny, super zorganizovaný. Na trati som nemal nejaké extra veľké problémy, možno taká jedna menšia kríza tam bola, ale to rýchlo prešlo. No a veľká vďaka patrí aj môjmu support týmu, to Lenke, aj Robovi a Ľudské, aj našim mojim rodičom. Je to paráda, keď vám niekto vie doniesť vodu, nemusíte to toľko vláčiť so sebou. Aj nejaké to jedlo. A teda ešte dodám, že víťaz to dal tuším za 6 hodín 15 alebo 6 hodín 20. 22. Čo je úplne že extrémny výkon, nechápem. A proste klobúk dolu. To po 3 hodiny rýchlejšie, než som to dal ja. To si ja ani neviem predstaviť, ale tie chalani majú úplne ináč natrénované. Ale patrí im obrovský obdiv. Ideme sa ešte prejsť, lebo nohy mám stvrdnuté jak skala. Troška to vychodíme a vidíme sa pri nejakom ďalšom dobrodružstve. Čaute. Don't give up, no, don't give in. Never lose hope, don't let go.